Dnes sa budeme rozprávať s pani interiérovou dizajnerkou Zuzanou Brunner. Čo si máme priniesť, keď ideme vyberať závesy do interiérového štúdia? Pozdravujem všetkých, dobrý deň. No keď si idete vyberať záves do interiérového štúdia, vždy si zoberte so sebou kúsok podlahy, nejakú látku z vašej sedačky, prípadne z nejakého kresielka, aby ste si vedeli utvoriť takýto tzv. Mood board, čiže zoskupenie všetkých materiálov, ktoré máte v obývačke a ktoré by vám mali na prvý pohľad ladiť, aby ste boli spokojní so svojou farebnosťou. To znamená, treba sa naozaj hrať, ale vtedy si budete istí, že ste vybrali tie správne farebnosti. Tu máme príklad bordová, béžová, tu máme príklad interiéru šedá, tmavo-šedá, čierna. Tu máme ďalší príklad interiéru, keď chceme pracovať so zelenou farbou a k tomu doplnkové farby. A tunak máme takú šedohnedkavú farbičku. Takto si to vieme vyskladať a vtedy si budeme istí, že všetko dobre dopadne.